Čo je to cirkev? Je cirkev kostol? Je to farár? Alebo kostolníci? Je cirkev hudba? Tradície? Alebo sú to farské úrady? Toto všetko sú dobré veci, no cirkev to nie je. Dajme všetky tieto veci preč a cirkev tu stále je. Prečo? Pretože si tu stále ty. Cirkev si ty. Cirkev si ty s poslaním. Cirkev si ty na misii. Cirkev si ty s plánom. S plánom prísť do Božej prítomnosti na bohoslúžbách. Nabíjať sa vedomosťami v menších skupinách kresťanov. Naplno využívať svoj talent na chválu Božiu a šíriť zvesť evanjelia tým, ktorí nepoznajú Ježiša Krista. Keď ty a ja budeme takto žiť, všetko, čo sme robili v cirkvi, budeme odteraz robiť ako cirkev. Boh potom túži. Svet to potrebuje a my sme povolaní k tomu, aby sme to žili. Tak čo to tá cirkev v skutočnosti je? Cirkev si ty.